Prihovára sa vám súkromná televízia RTL s pravidelným útorňajším vysielaním o 9:30. Začali by sme ako so spravodajstvom. Na našej narodeninovej pôde vítame našu vedúcu skupiny, ktoré sa nám volá Ľudmilku Horniakovú, ktorá sa nám vrátila zo stáže z Holandska. Tešíme sa na besedu ako s ňou. Kým tu ako nebola, tak oboznámime ju za našou prácou v našej skupine. Pracovali sme na časopise Vo skruhu, námet na obálku, nejaký príspevok básni, mali sme tu ako besedu so študentami, máme ako z toho zápisky. No a potom na základ besedy s našou Ľudmilkou by sme predviedli tanec choreografický, ktorý sme nacvičovali počas jej neprítomnosti. Výmena partnerov, jsem mala, toho už jsi mala, ty jsi moja. Na druhou a každý sám po kručku na kručku. Tak, dobre, a hlavu, tady nohy už máme, hlavu, nie, ještě kulky. Šikovný, ano, ano. A ruky, zápasy a hlava, všetko. Tešíme sa, že sa nám vrátila a na ďalšiu spoluprácu s ňou. Končí dnešné naše vysielanie a o týždeň dovidenia. Vážení diváci, dnešné vysielanie začíname v odpoludnejších hodinách z dôvodu technických. A ešte pre krásne počasie je to exteriéry nášho výmenníka číslo 6. Program dnešného nášho sedenia je stretnutie s vysokoškolákmi z filozofickej školy sociálne ako zameranie. Budeme pokračovať v téme Medzi nebom a zemou, na čo sa ako veľmi tešíme. No a za odmenu im potom zatancujeme tanček, ktorý nacvičujeme so Zuzkou Uďanovou. Dúfam, že ste po jarných sviatkoch načerpali veľa síl a že s chuťou budeme pokračovať v ďalšej práci. Hlasateľka Felčita. Končím a teším sa, dovidenia. Vedieť, že sa tu máme